Ahojte, vitajte pri dnešnom vlogu. Krásne zimné počasie sme využili s Odinkom na prechádzku, modrá obloha, potom sme trošku poupratovali, Mali sa stiahol, lebo sa bojí vysávača. A potom mi konečne prišlo Notino. Objednala som si šampón na melírované vlasy, ktorý už používam dlhodobo, je to Fanola. Predtým som ho kupovala aj v DM-ke, ale už sa tam nedá zohnať. Šampón som samozrejme aj vyskúšala, či nezmenili zloženie. On naozaj je veľmi dobrý. Na druhý deň sme išli do Brusna, prejsť sa v kúpeľnom parku, využiť, keď je ešte všetko krásne zasnežené, lebo za chvíľu bude blato. A potom sme sa išli zohriať do Caracalla Spa. Veľmi krásne, wellnessko vybudované. Bolo tam aj pomerne málo ľudí, že tam bolo tichúčko, oddychli sme si, no a toto sme si dali sladké. Dubajská čokoláda, taký dezert. Veľmi pekné prostredie, výrivky. V studenom počasí ideálne. Na večeru som spravila lievance s javorovým sirupom a čučorietkami. Tie sa mi podarili. Vonku. Poď. Nebudem ťa zase po ležiačky obliekať. No poď. Ty už máš aj postrojček. Pa na chvíľku. No poď. No, najprv sa mu nechcelo ísť von a potom dnu. No, niekedy sa takto nesieme. Chvíľku. Bo sa nám nechce, že? Piatok som sa už nachystala na kávičku, musela som ísť do Európy, lebo mi Excel počítač, takže som musela riešiť nový, ale stihla som aj makronky. Na predĺžený víkend sme išli s kamarátmi na Donovali. Užili sme si to, spravili kapustnicu, dali kávičku, dokonca aj nákupy. A to počasie bolo nádherné. Na druhý deň som išla na nechtíky do Time for You k Ľudské, pretože Ľudská vie spraviť najlepšie nechty. No a samozrejme klebetíme, smejeme sa celý čas, takže ani nevieme, ako rýchlo nám to ubehne. Konečne sme sa odhodlali s touto Ľudskou ísť aj na badminton a po badmintone je zaslúžená kávička pre športovkyne. Ahojte, toto som vám chcela dať, knižnú inšpiráciu. A to detektívky, kde vyšetrujú zločiny ženy. Akurát som dočítala Záhadné zločiny Adiny Alsterovej od slovenskej autorky Barbory Gero. A je to knižka vlastne už druhá v poradí z tejto série. Adina je vlastne tiež spisovateľka kriminálnych románov, ktorá žije v Prahe. A vždy sa aj do cesty postaví nejaký zločin, ktorý vyrieši. Je neskutočne štýlová, sú tam opísané
outfity z prvej Československej republiky, čo sa nosilo, ako sa v meste žilo. Takže není to len o vražde, ale naozaj z toho máte zážitok. Ďalšia moja obľúbená séria, ktorej 4. časť vyšla teraz v decembri, sú záhady Lady Eleanor Swiftovej. Tu je hlavnou postavou Eleanor, ktorá zdedila po smrti strýka titul aj pánstvo. Žije si na anglickom vidieku a rieši nevyriešené vraždy. Odporúčam všetky 4 knižky, ktoré sú naozaj také milé, pohodové. Oddychovka. Záhada mestečka Cinnamon Falls. Odohráva sa celý príbeh počas jesene. Všade sú tekvičky, malebné, očarujúce mestečko, všade pokoj. Akurát, že sa stane vražda. A do konca knihy ste naozaj v napätí, že čo sa stalo, kto to bol a aký mal motív. Milé, oddychové. Je to také na jedno prečítanie. Vražda v Mellowham Hall. U Agáty Christie sa stane vražda, ale nevyšetruje ju ona. Vyšetruje jej gazdina. Čiže pátra na pánstve. A gazdina je veľmi svojská, má takú špecifickú povahu, je odvážna a jej postavu si určite zaľúbite, tak toto je ďalší tip. Toto je kniha, ktorú musíte mať. Slečna Merkelová a vražda na zámku. Áno, Angela Merkelová vyšetruje vraždu. S manželom sa utiahli na dôchodkový odpočinok do pokojného mestečka, akurát, že až také pokojné nebude. Ale je to naozaj napínavé, tajnej chodby, starý zámok a vtipné. Ja som sa dávno tak nepobavila ako na tejto knihe. Je úžasne napísaná. Túto si určite kúpte. Ako vyriešiť vlastnú vraždu? Veľmi zaujímavá knižka, ktorá v úvode je veštba o smrti hlavnej hrdinky, respektíve jednej z hlavných hrdiniek, pretože sa tu prelínajú dve časové línie. Jedna v 70. rokoch a jedna v súčasnosti. Áno, sú tu aj dve vraždy, ale obidve spolu súvisia. No, máte sa na čo tešiť. Vražda v Manor House je to prvý z prípadov Jane Wunderlyovej. Vražda sa odohráva v Egypte, v egyptskom hoteli, kde sú vlastne anglickí hostia. Čiže to súvisí trošku aj s ich životmi, ktoré vedú bežne v Anglicku. A je to napínavé, je to také netradičné a táto prvá časť sa mi asi páčila najviac. Prišlo mi akurát Zalando, tak si to s vami idem rozbaliť. Mala by to byť taška do gymu a taký termoskový pohár. Milé. Taká adidaska. Praktická. Taká, čo zabalili. Nice. Štýlová